Dnes je 10.2.2025, 11 hodín 30 minút, pondelok. Práve som objavil, že niekto bol asi zvedavý alebo neviem čo a urobila sa tu takáto diera smerom dole. Pred viac ako rokom som vyzýval všetkých vlastníkov, oboch, či pani Rosenbergerovú a pána Klinovského, aby sa tu niečo urobilo. Zároveň som žiadal ako firma, ktorej patrí tento objekt, aby bol zabezpečený prístup do dolnej časti, čiže kde je nebytový priestor, pivnica, ktorá je súčasť rodinného domu. Firma nemôže inak nič urobiť, lebo tento dvor je spoločný troch vlastníkov. Jakmile by som niečo urobil ako firma, tak nielen, že by išlo o neoprávnený náklad firmy, lebo by to išlo do nákladov firmy, ale zároveň by ma mohol niekto pokefovať. Jak sa tu niekto snažil za toto tu, čo podľa mňa je súčasť stavby, lebo to už tu bolo tak dlhé roky. Lebo je tu to takto má. Ale podľa vyjadrenia pani Vršicovej obvodový múr je hranica pozemku spoločného, tým pádom odpadkový koš na cigarety plný, tieto stoličky, odpadková nádoba, drevo a toto všetko je na spoločnom majetku, na spoločnom pozemku bez môjho súhlasu ako jedného z troch spoluvlastníkov. Zase kopec cigariet, zase od Woodstocku. Toto tu stále je takéto, a tu je plné cigariet. Aj v tomto tu zásobníku všade sú cigarety, ale poriadok. Bez to bojnice zo zásady nič nerobí a nechce robiť. Tak ako s odpadovými nádobami umiestnenými na spoločnom pozemku, čiže tomto tu.